Víta vás penzon Petra, všetkých, ktorí chcú teplo, zimu, vodu, sneh, hory, doly, kyslík a beh, bicykel aj loď. Nečakaj, veď už k nám poď. Prechádzky najkrásnejšie v prírode, a k tomu najbližšie ku vode. Petra na Liptove je ideálnym bodom pre návštevníkov s jemným chodom. Všetkých, ktorí chcú teplo, zimu, vodu, sneh, hory, doly, kyslík a beh, bicykel, chodník aj loď. Nečakaj, veď už k nám poď. Kombinácia horskej prírody a relaxo pri vode nachádza sa v rekreačnej oblasti v pohode. Liptovská Mara priamo pri vodnej nádrži, len nech nám obloha slnečko dlho vydrží. V tesnej blízkosti akvapark Tatralandia a Bešeňová, lyžiarskeho strediska jasná závažná Poruba, Ilanovo, Ždiar. Spustu iných krásnych stredísk a príroda ako nová, vodná plocha veľká, krásna ako zrkadlo bez čiar. Cyklistických chodníkov je tu spústa, budete mať otvorené ústa. Tik spoločne není zač, aj Petra je úžasná ešte viac. Všetkých, ktorí chcú teplo, zimu, vodu, sneh, hory, doly, kyslík a beh, bicykel, chodník aj loď. Nečakaj, veď už k nám poď.